V minulej relácii sme sa teda rozprávali o kaštieli a končili ste v podstate tým, že máte rozpracovaný ďalší projekt ohľadom, alebo projekty dokonca na viac budov ohľadom energetických auditov. A tie budovy sú jedným z nich, je samozrejme aj kaštieľ, o ktorom sme sa rozprávali. Tak povedzme si teraz dopodrobná, o čo ide, alebo teda o čo pôjde v podstate v tých auditoch a na čo vám to hlavne je. Pripravuje sa teda nové programové obdobie, to znamená ako keby nová schéma čerpania eurofondov a okrem toho Slovensko bude čerpať finančné prostriedky aj z tzv. Plánu obnovy. To sú vlastne dva spôsoby, ako my, ako mesta, a teda nielen my, ale aj súkromní podnikatelia, budú môcť získať externé zdroje. Teda jednou z tých veľmi, veľmi dôležitých myšlienok tohoto celého je, nazval by som to tzv. Zelená Európa. To znamená, že strašne veľký dôraz sa kladie na energetické, alebo teda na ekonomické a efektívne nakladanie s energiami. Možno práve v súvislosti s tým, čo sa dnes deje vo svete, tak to možno dostáva ešte úplne iný dôraz. A teda podstatou toho celého je, že pri rekonštrukciách budov, ktoré budú môcť byť financované či už z toho operačného programu Slovensko, alebo z plánu obnovy, bude kladený naozaj veľký dôraz na to, ako tie budovy budú obnovené a teda ako budú energeticky efektívne. A v pláne obnovy, o ktorom teda momentálne máme také dosť detaily, alebo teda v podstate najdetailnejšie informácie, hej, vzhľadom na to, v akom období sa nachádzame, tak v tomto pláne obnovy je jeden cieľ, ktorý hovorí o tom, že plán obnovy podporí rekonštrukciu budov len v prípade, ak sa tam dosiahne 30% úspora tzv. Primárnej energie. A teda, keďže my v budúcnosti plánujeme písať projekty a zúčastňovať sa takýchto výziev a chceli by sme obnoviť viacero mestských budov, tak potrebovali sme zistiť, že teda, či pri tých našich mestských budovách vieme túto 30% úsporu energie dosiahnuť a ak to teda vieme, tak čo je preto potrebné urobiť a samozrejme aj koľko by to stálo. Toto je vlastne len taký ako keby prvý krok, lebo naozaj tie detailné informácie budeme mať, až keď budú výzvy. Jednak výzvy, ale keď budú aj projektové dokumentácie. Hej, napríklad tuto ako ku kaštielu. Kaštiel je v tomto najďalej, lebo tú projektovú dokumentáciu na rekonštrukciu máme. I keď v momente, v období, keď bola vypracovaná, tak nikto netušil, že bude niekedy nejaká výzva a že bude potrebné dosiahnuť 30% úsporu energie. Čiže myslím si, že tá projektová dokumentácia, ktorú momentálne máme, túto 30% úsporu nedosiahne. Čiže my potrebujeme identifikovať, že čo je potrebné spraviť, aby sme zrovna napríklad pri kaštieli túto úsporu dosiahli. A pri ostatných budovách, okrem kaštieľa sme objednali energetické audity aj budov mestského úradu, to znamená samotnej veľkej budovy, kde sídli mestský úrad a tých dvoch malých budov, ktoré sú za mestským úradom, to znamená budova mestskej polície a budova archívu. A takisto sme objednali energetický audit prvého stupňa základnej školy, budovy prvého stupňa základnej školy. Mm-hmm. Čiže mám si to predstaviť tak, že nabehnú nejakí chlapi v úvodzovkách s nejakými meracími prístrojmi a budú merať a dlhodobo sledovať a nejak termokamerami, že odkiaľ fučí a podobné veci? Presne tak. Presne takto ste si to dobre predstavil. Chlapi už nabehli, alebo teda čiastočne už boli a ešte nás čakajú tie merania s termokamerami, ktoré by sme chceli urobiť v najbližších týždňoch, len tam čakáme na také nejaké chladnejšie počasie, aby teda naozaj tie prestupy tepla bolo vidieť. Mm-hmm. No, ja len z tých vedomostí, keď sa rekonštruovala, teda mala len rekonštruovať škôlka,
tak viem, že sa roky doslova nechcelo investovať do škôlky ako takej, aby ten výsledok potom kvôli práve projektom a kvôli najväčšej úspore po rekonštrukcii, aby teda sa dosiahol. Pri mestskom úrade si to viem predstaviť, ktorý nie je zrekonštruovaný, ale kaštieľ, ktorý napríklad prešiel pred 2 rokmi a vonkajšia fasáda, neviem si predstaviť, že zrazu prídete na to, alebo teda v tomto projekte, že sa ide ešte zateplovať ten kaštieľ, že idete vlastne to, čo sa spravilo, pokaziť a znovu vlastne ako keby fasádu, alebo teda? No, tak za toto by nás pamiatkári asi ukrižovali, keby sme povedali, že ideme kaštieľ oblepiť nejakým polystyrénom. No ale ako chcete teda dosiahnuť tých 30%, keď sú tu už vymenené okná a tak ďalej, to vám určite nevyjde. To je presne vlastne cieľ toho energetického auditu, že či teda my chceme zrovna pri kaštieli chceme zistiť, že či toto možné je. Naozaj ten výstup toho energetického auditu môže byť aj, že vzhľadom k tomu, čo je možné urobiť, tak bohužiaľ žiadnym spôsobom sa k tej 30% úspore dopracovať nevieme. V tom prípade by nám bolo jasné, že teda rekonštrukciu kaštieľa určite nebudeme platiť z plánu obnovy, lebo nesplňame tú základnú podmienku. Ale teda spôsob, ako by to možno mohlo ísť, vieme, že sa nemôžeme dotknúť fasády. Vieme, že sa nemôžeme dotknúť okien, lebo teda jednak je to už hotové, čiže to už sa prerábať ani nedá, aj by to bolo nezmyselné a takisto je to z pamiatkového hľadiska nemožné. Čo máme, aké máme možnosti? Tak v krátkosti, keď som hovoril s tým energetickým auditorom, teda keď tu bol si to popozerať, tak on hovoril, že čo vieme zatepliť, tak je vlastne povalu, respektíve strop, čiže tú v podstate neviditeľnú časť hore pod strechou, takže tam vieme získať nejaké úspory. A takisto to, čo som spomínal, tá úspora je takzvaná 30% úspora primárnej energie. Tá primárna energia, priznám sa, aj pre mňa je trošku taký zložitejší koncept alebo taká zložitejšia myšlienka, lebo primárna energia nie je ako keby celková energia, ktorú ten objekt spotrebuje na svoje vykurovanie. Hej? Iba tá hlavná zložka, teda by sa to dalo povedať? Nie hlavná zložka, ale... Možno uvediem zlý príklad a niekto, kto sa v tom vyzná, tak sa bude chytať za hlavu, ale ja to skúsim tak laicky, ako si to vysvetľujem ja. Že primárna energia je napríklad, ale najhoršie hodnoty sú vtedy, ak nám, povedzme, teplo, ktoré by ten kaštieľ vykurovalo, by vyrábal niekto, kto by bol ďaleko od nás a vyrábal by to ešte aj z nejakých zlých, nejakých fosílnych palív, alebo neviem čo. Vtedy je tá hodnota tej primárnej energie naozaj veľmi zlá. Poviem príklad, ak by bola reálna spotreba, ja neviem, 1000 kW, tak ak by tých 1000 kW sme potrebovali doviesť, obrazne hovorím, z Banskej Bystrice, kde by to niekto vyrobil tým, že by kúril v nejakých naftových kachliach, tak tá primárna energia by nebola možno 1000, ale možno by bola 3000 kW. Uh-huh. Že to sa tam, vlastne tá skutočná energia násobí nejakými koeficientami. A teraz poviem opačný príklad. Ak by sme si my celú energiu potrebnú na vykurovanie kaštieľa vedeli vyrobiť možno tu niekde nejakým či už tepelným čerpadlom alebo nejakými solárnymi kolektormi alebo fotovoltikou, tak vtedy tie hodnoty tej primárnej energie sú veľmi dobré. To znamená, že ak by sme sa stále bavili o tých, povedzme, 1000 kW, ak by sme si z tých 1000 kW vedeli 900 kW vyrobiť tu na stavbe, tak tá primárna energia, alebo teda tá úspora tej primárnej energie by bola obrovská. Čiže to by nešlo pri projekte, už potom následnom by nešlo len o, nazvem to, zateplovanie, ale treba aj o hľadaní lepších, výhodnejších zdrojov na napríklad vykurovanie. Presne k tomu smerujem, že teda ja laicky si myslím, že keďže zatepliť naozaj môžeme len kúsok toho stropu, tak jediná cesta, ako tu nejakým spôsobom dosiahnuť tú úsporu tej primárnej energie, znamená, že
nájdeme a definujeme nejaké spôsoby, či už vykurovania alebo ohrevu teplej vody obnoviteľnými zdrojmi tuto priamo v areáli. To podľa mňa je jediná cesta, ako naplniť túto požiadavku. Kedy sa plánuje v podstate uzavrieť, teda no, najprv kedy budete mať ten audit hotový od tejto firmy a potom teda kedy plánujú vydať tú výzvu, kedy sú nejaké buď termíny už alebo? Audit sme myslím objednávali dakedy, čo máme šiesty, koncom minulého mesiaca, myslím, že sme objednávali marci. Audit koncom marca. A ten termín, dokedy by to malo byť hotové, je myslím 60 kalendárnych dní, čiže ja rátam marec, apríl, máj, niekedy v máji verím, že by všetky tie audity mali byť hotové. A ak sa pýtate na výzvy, tam asi ako aj zvyšok Slovenska, aj my napäto čakáme, že kedy budú. Tie verejne dostupné informácie hovoria, že vraj v druhej polovici tohto roka by mali byť prvé výzvy. Čiže krátka máte rezervu, čo sa týka vašej prípravy a keď vyjde, aby ste teda vyslovene nabehli časovú. Rezervu máme, ale nesmieme zabúdať na to, že ten energetický audit je vlastne len teda podkladom a ešte na základe, alebo teda jedným z podkladov, ešte na základe toho energetického auditu potom bude potrebné na tie ďalšie budovy vypracovať projektové dokumentácie. Uh-huh. Hej? Čiže napríklad na budovu mestského úradu tam nie je momentálne k dispozícii žiadna budova, žiadna projektová dokumentácia, žiaden návrh obnovy, takisto základná škola. Čiže my v momente, ako budeme mať tie audity k dispozícii a teda budeme mať nejaké predbežné výsledky, že áno, je to zmysluplné a teda vieme to naplniť tie ciele, tak myslím, že v tom momente sa teda rozhodneme, do čoho ísť, či ísť do všetkého, alebo si stanovíme nejaké priority, že začneme, ja neviem, možno tento rok jednou budovou a budúci rok ďalšou. To už naozaj bude asi na rozhodnutí vedenia mesta, že akým spôsobom sa teda vydáme, lebo teda tie projektové dokumentácie tiež nie sú že najlacnejšie. Hej? Ak si vezmem do úvahy napríklad projektovú dokumentáciu na mestský športový areál, respektíve na tú multifunkčnú halu, tak tá stojí, ak sa nemýlim, okolo 45 000. Hej? Len dokumentácia. Len dokumentácia. Vypracovanie. No. Mhm. Čiže rátate obdobné sumy aj za tieto, hej? Takéto budovy. Ako toto neviem odhadnúť, ale ako dnes už ma neprekvapí. Nebude to v tisíckach, ale áno, určite. Ako určite to budú 5-ciferné sumy, určite to budú desiatky tisícov. Hej, a teraz, ak by sme narátali, dobre, túto nakaštili asi, teda verím, že nie, hej, tu už by sa asi len naozaj nejaké dopracovanie tej existujúcej robilo. Čiže túto snáď to nebude až taká veľká položka, hej, ale ak by sme rátali, ja neviem, aj teraz nejakých 30 tisíc úrad, 30 tisíc škola, tak sme na 60 tisíc. Čiže. No dobre, no každopádne teda aspoň vy prichystaní budete, čo sa týka auditov, čo sa týka, viete o tých výzvach, že majú výsť, takže to určite, verím, to určite. Že dlhodobo sa hovorí, že je to aj ubezpečenia sú zo strany štátu a inštitúcií, ktoré sa týmto zaoberajú, že tá obnova verejných budov s cieľom dosiahnutia úspory energie určite bude podporovaná v tom novom programovom období. Len teda naozaj musíme byť pripravení a musíme dúfať, že to teda vám aj schvália. No jasne, no však toto všetko je len príprava, najdôležitejšie je to schválenie a teda, ako ja vždy hovorím, aj to schválenie ešte je síce veľký krok, ale ešte nie je ten finálny, áno, lebo je to len začiatok vlastne. Ako sme možno videli pri zdravotnom stredisku, tak to, že nám niekto schválil projekt, je síce fajn a je to veľký krok k tomu cieľu, ale až na konci, až keď je to celé vysúťažené, postavené, skolaudované a odovzdané, až vtedy to až potom ten projekt si myslím, že dopadne úspešne. A ešte možno, ešte by som išiel ešte ďalej, lebo to si možno množstvo ľudí neuvedomuje, že
vždy z týchto európskych fondov, keď je nejaký projekt financovaný, tak on má tzv. Obdobie udržateľnosti projektu. A to býva väčšinou 5 rokov po ukončení projektu. To znamená, ak sme my v minulom roku dobudovali zdravotné stredisko, tak teraz 5 rokov my musíme zabezpečiť, aby to zdravotné stredisko bolo plné, aby bolo funkčné, aby sa tam robilo to, čo sa tam robiť má. A tie merateľné ukazovatele, ktoré sme si v projekte nastavili, tie musíme 5 rokov dodržiavať. Čiže z môjho pohľadu ako projektového manažéra, tá úplne úspešná bodka po projekte je vtedy, keď nielenže sa to získa, schváli, zrealizuje, ale ešte aj keď sa to 5 rokov udrží. Lebo tých 5 rokov je vlastne obdobie, kedy pri neplnení tých merateľných ukazovateľov my ešte stále môžeme byť požiadaní o to, aby sme tie finančné prostriedky vrátili. Čiže by to išlo, dá sa povedať, celá rekonštrukcia aj, z rozpočtu mesta. Aj také riziko tam vždy proste je. Ako snažíme sa ho minimalizovať, ale stále to obdobie udržateľnosti naozaj nie je, že môžeme si teraz už, naozaj... Že to je už nič v podstate, áno. Lebo sa rozhodne dneska, zajtra nejaký pán doktor, alebo nebodaj dvaja, že odídu a nikto iný sa nenájde a už tie ukazovatele nedodržujete. Presne tak, my tam máme jeden z tých ukazovateľov, presne máme teda počet zdravotníckych pracovníkov, ktorí v tom stredisku pracujú. Čiže naozaj teraz možno jeden, dvaja tiež by boli problémy, hej, ale teraz ak by vzhľadom k tomu, že veľká časť tých lekárov je v dôchodkovom veku, ak by sa väčšina z nich rozhodla odísť, tak máme problém. No dúfaj, nemalujme čerta na stenu, ako sa hovorí, dúfajme, že toto, čo je už teda za vami, myslím zdravotné stredisko, že to už aj teda dopracujete do tých 5 rokov úspešne, no a hlavná je teraz táto vaša v úvodzovkách výzva, teda tento audit a následné tieto kroky, tak dúfajme, že vám to všetko vyjde a ja pre túto chvíľu ďakujem za tieto informácie. Ja ďakujem za možnosť obyvateľov Žarnovice o týchto veciach informovať a možno by som znova zdôraznil, že naozaj ktokoľvek by chcel akékoľvek informácie, tak my s kolegom sme k dispozícii, čiže volať, písať, čokoľvek.